Húbka zo 4 metre. Však dobre, hej, na výhľad vybrali nejakého materiálu, ale čo je to za mechanizmus? Áno, by tam mohlo byť vnútri schovaté. No. A hneď tam hore, tuto. Tam je ten chodníček. Stodiel by sa letelo. Sem by človek padal do tej krabice. Mal by vybavené. Oni to kopali ďalej. Idú šikmo sem. Sa im to možno asi prepadlo. Išli ďalej. No. Extra bezpečne to nevyzerá.